Takto verejne pred všetkými. Počúvajte ma všetci zarastenci, žiaci, prípravka, Beňamínka. Môžete chvíľu byť ticho, poprosím vás. Po dnešnom kole máme 2 body náskok v tabulke. Zajtra Mojmirovce, Vlčany, pokiaľ Vlčany zakopnú, čiže remizujú alebo prehrajú, čo si myslím, že sa tam aj stane, lebo je to silné Mojmirovce, tak zajtra budeme tu osloviť majstrovský titul. A pokiaľ zápas dopadne tak prospech Vlčan, tak viete, kto dobre to si zaslúži byť prvý v tabulke, kto má aké skóre, kto jaký futbal hral. Keď sa aj stane to, že zajtra by sme skončili druhý v tabulke, pre mňa, pre prezidenta, pre ľudí, ktorí sme s vami robili, budete tak majstri. Ja vám ďakujem za celú sezónu všetkým. Môžem to otvorene povedať teraz, po poslednom zápase. Účasť na tréningoch, akú ste mali vy, ani jedného z vás neklesla pod 94%. Robil som si pravidelnú štatistiku po každom tréningu. Vypadli ste mi vtedy, keď ste boli chorí, zranení a absolvovali sme sústredenie a podobné veci. Takže viete, stane zajtra, čo sa stane, keď aj skončíme druhý v tabulke. Keď som nás zobral pred 2 rokmi, viete dobre, jak to bolo, viete, čo tu bolo v klube, čo sa stalo, akí prišli ľudia do klubu. Podporili vás, podporili mňa, aby sme pokračovali v tom. V konečnom kole sme stále prví a verím tomu, že aj zajtra tak bude. Takže opakujem ešte raz, pokiaľ zajtra sa stane hocičo, že by sme skončili druhý v tabulke, ja mám niečo pre vás nachystané s vedením aj s zástupcami obce. Pre mňa budete aj tak víťazi súťaže, lebo hráte najkrajšie, najkvalitnejší futbal. Ďakujem.